čo ľudia hovoria, že som vypatlaný, mama nabila po hlave. Tak díky mami, juko suči, oči puči, nosím do roboty vyšmatlané boty Gucci. Yeah. Sám seba klameš, ak nepovieš, že to tu je hit. Hrajú ma všade a nedá sa to zastaviť. You heard about a guy, že vraj on je ten naj. Obráťme klub hore nohami, ruky hore daj. Leoš Faleš má širšiu prdel ako vlastné pleca. Kuko má plešinu, aj dlhé vlasy, je to fešák. Dneska som v dome, jau, zase som vypredal. Ja som ten bydlak, čo ťa dneska roztancuje. Ow, ow, ow.